a pozrel, tak sa zdal, že pičuješ. Nie. Tak si vypadal do tváre. Ale no funkcionálne, to tí Poliaci to zúkokotí. To oni... Preto, počúvaj, preto je to najťažší chodník tunák, lebo na Slovensku by to nikto nepovolil. Asi je. Kokos to, ja tu nemám kde na nohu. Dobre, Slavo.